Vieme, že každý deň ambiciózne bežíte za svojimi cieľmi. Vitajte v Business hoteli s rodinnou atmosférou. Energiu do nového dňa načerpáte v reštaurácii Oliva, kde vás čaká pestrá ponuka jedál, pripravených s láskou, ako doma. Využite pozitívnu atmosféru našich priestorov, navrhnutých podľa princípov Feng Shui, kde udržateľnosť a váš komfort sú našou prioritou. Máme k dispozícii 4 konferenčné miestnosti, ktoré sú prispôsobené pre váš maximálny komfort. Ak plánujete rodinnú oslavu či svadbu, nechajte organizáciu na nás a vychutnajte si najvzácnejšie chvíle s blízkymi. Premium Business Hotel Bratislava je ideálne miesto pre vašu prácu, podnikanie, relax aj sny. Ukončite deň oddychom v našom privátnom wellnesse a vychutnajte si pokojné chvíle v lobbybare. Premente svoje bežné dni na prémiové v našom Business hoteli s rodinnou atmosférou. Rezervujte si izbu ešte dnes na www.hotel-premium.sk.